Tak ľudia, ja vás po dlhej dobe vítam pri novom videu. Je to zhruba 10 týždňov, čo sme sa nevideli. Aktuálne máme 2 týždne do súťaže a keďže máme cca 6:30 ráno, ja mám za sebou už tréning zadku, svoje ranné kardio a posing, tak už som celkom dosť hladný, takže si rovno poďme pripraviť jedlo číslo 1. A to sa skladá 200 g zemiakov, 170 g kuracích prs, 30 g šampiónov a 4 bielok. Najlepšia pomôcka do kuchyne, ľudia. Nožničky. Tak ľudia, máme presne 11 týždňov do súťaže. Ako môžete vidieť, ja už som úplne vyflusnutý. Už to je fakt náročné. Jedla je fakt minimum, energia nie je žiadna, ale snáď forma bude dostačujúca. Odkedy sme sa naposledy videli, sa toho zmenilo veľmi veľa. Či už tréning, ten sa menil, ak sa nemýlim, 2-krát už, alebo štýl tréningu, jedlo, posing, ale čo dúfam, že sa zmenilo najviac, tak forma. Každopádne sa uvidíš na pódiu. Teraz to ešte treba dotiahnuť do konca, doklepať posledné dni a potom si už len užiť pódium, užiť si Evils, užiť si vás, čo nás tam prídete pozrieť, podporiť a snad to bude sa za to. Tak fajn, máme tu prvé jedlo, ako som už spomínal, 200 g zemiakov, 170 g kuracích prs, 30 g šampiónov a 4 bielka. Tu nám robí 60 g bielkovín, 40 g sacharidov, také zanedbateľné 3 g tuku. Spolu to je nejakých 435 kalórií. K tomu ešte príde ranná suplementácia vitamínov. Vy mi poprajte dobrú chuť a ja sa idem najesť konečne. Tak fajn ľudia, jedlo číslo 2, nič špeciálne, 50 g ryže, 220 g kuracích prs, 50 g brokolice, typické predtréningové jedlo. Ja sa najem a pôjdeme na predposledný tréning nôh. Čo sa čísiel týka, tak to robí 56 g bielkoviny, 42 g sacharidov, zanedbateľné 3 g tuku. Spolu nám to vychádza na 430 kalórií, takže asi tak. Dobrú chuť.
Tak ľudia, máme po tréningu. Ako ste mohli vidieť, tak po tréningu tam bolo ešte 60 gramov proteínu a za ďalších 20 minút ešte tam prišlo 40 gramov medu so šťavou z polky citrona. Tak a teraz sa môžeme vrhnúť na prípravu jedla číslo 3. Tak poďme na to. Máme tu jedlo číslo 3, ktoré sa skladá z 250 g tresky, 130 g batátov a 70 g brokolice. Na čísla to vychádza 52 g bielkovín, 26 g sacharidov, zanedbateľné 2 g tuku znovu. Čo sa týka kalórií, tak to vychádza na 345 kalórií. Toto sú zároveň aj moje posledné sacharidy dnešného dňa, takže ja si to idem užiť a vidíme sa pri jedle číslo 4. Tak ľudia, máme tu jedlo numero 4, čož je 250 g tresky, 80 g fazulových strukov. That's all. Keďže už to je bez sacharidov, tak už sú tie jedlá není až taká zábava, ale čo sa čísiel týka, tak to vychádza na 230 kalórií, 50 g bielkovín a sacharidy tuky ani spomínať nejdem, lebo to je zanedbateľné, takže môžeme ísť na to. Takže máme tu predposledné jedlo dnešného dňa, alebo inak jedlo číslo 5, čož je znovu 250 g tresky a miska zeleninového šalátu plus 1 polievková lyžica jablčného octu. Čísla 50 g bielkovín a znovu nejakých 226 kalórií. Fajn ľudia, máme tu záver dnešného dňa a s ním aj jedlo číslo 6, ktoré sa skladá z 80 g fazuľových strukov, 100 g tresky a 150 g lososa, na ktorého sa veľmi teším, pretože to je pre mňa novinka a lososa som doteraz nemal. Čo sa týka makier tohto jedla, tak to vychádza na 50 g bielkovín, 13 g tuku a znovu nejaké zanedbateľné množstvo sacharidov. A celkový príjem vychádza na 370 g bielkovín, 150 g sacharidov a 26 g tuku. Kaloricky 2360 kalórií. Tak, asi tak nejako vyzerá môj full day of eating 2 týždne do súťaže. Ja vám ďakujem za pozornosť, že ste pozerali toto video. Idem si to ešte zjesť, idem si užiť lososa a pôjdem spať. My sa vidíme pri ďalšom videu, tak zatiaľ sa majte a sledujte.